Thank you. To je... A sme v... Ahojte, dovolte nám, aby sme sa vám predstavili. Ja som Dávid. A ja som Saška. Možno nás síce ešte nepoznáte, ale tak sa možno čudujete, ako sme sa dostali do tejto situácie. To aj veľa ďalšieho sa dozviete v tomto videu. Hľadali sme našu vysnívanú dovolenkovú destináciu, pričom sme rozhodne nehľadeli na cenu leteniek. Chceli sme ísť niekam za letným dobrodružstvom. Zistili sme, že naša vysnívaná lokácia je Pula v Chorvátsku. Priateľka Saška mi dala rozpočet na atrakcie 150 €, takže som za približne 250 € našiel výborné aktivity, ktoré ju určite potešia. A Saši? Potom tie atrakcie, čo boli do Puly z tých 150. Čo si chcela? Tak budú stať 250. Dobre, tak nepôjdeme. Tak sme teda išli. Let trval približne hodinku, transfer z letiska na ubytovanie trval tiež asi hodinu a Saškine vybalovanie tiež asi hodinu. V Pule na nás čaká sledovanie delfínov na lodi, potápanie sa, nočná plavba na kajakoch a náš výlet zakončíme lodnou party. Takže po príjemnom stávaní, presune na letisko, lete, sme sa úspešne dostali do Puly. Avšak predtým, než sme sa šli pozrieť na delfínov, sme si išli dať typické chorvátske jedlo. Pizza bola výborná, cena tiež. Toto je to Koloseum, či čo? A vedeli ste, že delfíny môžu tvoriť páry dvoch alebo skupiny troch a následne sa násilne pariť so samičkou? A tak sme sa dostali na loď. Čakáme na delfínov. Či ich uvidíme. A či ich uvidíme, to uvidíme. A či bude večera dobrá, to tiež uvidíme. Ako môžete vidieť, večeru som zmasakroval. No. Tož vie, či v tej vode netrpia nejaké samičky? Neviem, či to robí delfín alebo decko. To je zvuky. Takže delfíny na 15 sekúnd by boli za 70 €. Môžeme ísť domov. Výborné. Prvý deň bol teda úspešne za nami. Teda, ak považujete 15 sekúnd za úspech. Dnes sa ideme potápať. Avšak ešte predtým, než sa pôjdeme potápať, pôjdeme okoštovať opäť chorvátsku kuchyňu. Zbožňujeme chorvátsku kuchyňu. A tu je pohán, ktorý si dáva na pizzu kečup. A nehambí sa za to. A do Talianska nejdeme nikdy.
Tomuto hovorím kečup s pizzou. Saška vraví, že sú ako pre babku. Ja vravím, že sú pohodlné. Čo poviete? Ideme len tak možno 40 metrov do hĺbky. Ježiš, ja sa veľmi bojím. Neboj sa, strandujem. Asi len 30. Tak to vyzerá nadšenie z potápania. Lebo sme ešte neboli ani v mori a už sa ideme potápať. Rovno. Takže ideme sa za chvíľu potápať. Saška sa bojí a pre mňa to bude úžasné tiež, keďže bez okuliarov som slepý jak patron. Ale ako by povedal Stevie Wonder, uvidíme. Saška, smej sa. Saši. Dobre, zasmial som sa za teba. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Ako hodnotíš vodu? Nakoniec sa idem potápať len sám, lebo sme zistili, že potápanie nie je vhodné pre osoby s kašlom. Áno, zistili sme to veľmi skoro, ale našťastie nám peniaze vrátia. Ja sa však na potápanie nevykašlem, voda volá, poďme na to. Práve tu som si uvedomil, že som nikdy nemal rád vodu ani ona mňa. Nedaj Bože, aby sa mi dostala voda do očí. Tu sa učím dýchať a nemať pritom panický záchvat. Tu už plávam ako na poli mŕtva sliepka, takže pokrok. Už som si vydýchal vzduch. Potápanie za nami. Tu som rozprával jak zdechnutý, takže som sa rozhodol predábovať sa. Saška sa nebola potápať, lebo voda bola pre ňu príliš mokrá. Pre mňa bolo problémom, že to bolo až príliš dýchberúce. Išiel som z vody ako prvý, lebo som bol teda vlastne došiel mi kyslík. Bolo to super. Saška tu pláva vo vode, myslí si, že voda už zosušela. Potom sme si šli dať ešte nejaké jedlo. A nie, toto nie je záber z toho istého dňa.
Ahojte, moje meno je Dávid a vítajte pri recenzii Jadranského mora. Ideme na to. Je slané. Je slané ako moja ranná moč. Your cable TV is experiencing difficulties. Please do not panic. Resist the temptation to read or talk to loved ones. Do not attempt sexual relations, as years of TV radiation have left your genitals withered and useless. Oddych je za nami a teraz nás budú čakať večer, teda oddych je pred nami, aj za nami. A teraz nás čakajú kajaky, či čo. Tak tu sú tie kajaky, či čo to má byť. Yes! Ľava, prava, ľava, prava, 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 prava. Ľava. 4. Prava. Stop. Kúkaj. Vidíš to? Ty kokos. Už neviem, čo som tam videl v tej vode. Asi nejaký kraken alebo čo. Vidíte túto slečnu? Dobre si zapamätajte, čo nám teraz povie. O chvíľu to bude veľmi dôležité. Stop. Ešte si stále spomínate na tú slečnu? Pozor. Toto je tlačová správa pre rodinných príslušníkov. Rozhodne som nepil biele víno na lodi, prostred mora. Rozhodne nie. Nasledujúce scény rozhodne nevznikli jej závinením. Myslíte, to je z čajky, Saška? A z čoho? Je to čajná pašteta. Čajná! To je z Číny! Veľmi degustačný chlieb. Krásny. No Kristovo. A tu to začalo. Zase je to ľudí iné. Ešte čakajú hentam. Ale ja nechcem. Tak ideme. Ale ja nechcem. Čo nechceš? No čo teda? Do polnoci nemôžeš odísť. Radšej sa poďme najesť niekde. Vyzeráš, že chceš ísť. Však? Ja vyzerám, že chcem ísť? No. A nevyzerám tak podľa mňa. Tuto som zavretý 5 hodín, vieš. Ale tu akože nemusíme tancovať však. Ach, bože.
What? For the boat party? Yeah. Okay. The name that you booked under? Thank you. There you go. To je... A sme v pí. Ty kokos, to bude dobre hlučné tie repráky. To bude taká hudba pre normálnych ľudí. Bojím sa toho. Nech sa nás nikto nič nepýta. Hej. Nám dajú pokoj. Môžeme presedieť 5 hodín v kuse bez kontaktu ľudského. Aj hudbu by mohli stíšiť. Aj ľudí by mohli poslať preč. Aj my by sme mohli ísť domov. Tak poďme tomu pozerať YouTube videa. Poďme rýchlo preč. Fakt? Percent nechceš? 80. Ale čo budem mať z toho? Nič. Iba sa nevyspím. Môžeme sa popozerať v meste a ísť na burger alebo niečo. Môžeme ísť rovno domov. A tu všetko party ľudia, kámo. Čo ja budem medzi party ľuďmi robiť? Máme strašne veľa ľudí. Dobre, už sa na nás pozerajú, poďme preč rýchlo. Áno. Nezvládam už teraz tie pohľady. Nie? Nie. A tak sa riešia problémy. A chceš dobrodružstvo? Nie je takéto teraz, keď som tu. Ale keby som bol doma, tak ho chcem. Ja by som bola ochotná ísť, keby chceš. Ale ja by som bol ochotný ty, keby chceš tam ísť. A čo keď nechcem ísť? Tak som ochotný neísť. Takže papa loď. Ideme sa navečerať. Áno. A tak sa to robí. A teraz si poďme dať drahé chorvátske jedlo. V centre. V meste sme však dlho neboli, keďže Saška objavila butík. Jedlo nebolo ani také drahé. Tuším len nejakých 50 eur. Robme si fotku. Tu. Haha, to je video, som nás odrbal. Dobre, fotka bude, neboj. Toblerone bude? Dobre, ja mám šeria Toblerone. A máš peniaze? Tu sú. Myslím, že už to vtipkovanie prešlo. Ideš. Tak ako hodnotíš dovolenku? 10 z 10. Ja si myslím, že však dobre bolo. Náš výlet sa skončil a týmto by sme sa chceli poďakovať nášmu sponzorovi. Tým ste práve vy. Pokiaľ sa vám naše dobrodružstvo páčilo a chceli by ste nás podporiť, tak by sme vám boli za to veľmi vďační. Či už ide o like, koment alebo odber. Žobrať o peniaze v prvom dieli ešte nebudeme. No, to možno až v druhom. Ahojte a ešte raz ďakujeme. A prosím vás, ak ste introverti, neplánujte si výlet na party lodi. Nemáte zač.